Дорогие чехословацкие друзья и товарищи, позвольте мне выполнить приятное поручение Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза. И в знак глубокого уважения и товарищеских чувств советских коммунистов, коммунистам Чехословакии, передать в дар вашему съезду картину советского художника Николая Овечкина. На картине изображен Vladimir Ilyich Lenin na ulici Prahy. Tady překlad chybí, patrně byl vysílaný živě, ale rád se toho ujmu. Soudruh Brežněv říká, že jako dar 14. sjezdu přivezl umělecký obraz Lenina na Pražské ulici. Rád bych viděl, jak ho balil. A také přidal zdravici politického byra Ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu. Президиуму съезда, Центральному комитету, всем вам. Приветствие Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза 14-му съезду КПЧ. Je nesmrtelnou zásluhou Vladimíra Iliča Lenina, že očistil revolučné učenie robotníckej triedy od bahna oportunizmu a obhajil životoschopnosť ideí marxizmu. Vďaka tvorivému rozvoju a uplatňovania leninských ideí v teórii praxi komunistickej strany Sovětského zväzu a celého medzinárodného komunistického a revolučného hnutia sa marxisticko-leninské idei stali dnes silou, ktoré nadchýňajú miliónové masy na všetkých kontinentoch a rozhodujúcim spôsobom ovplyvňujú vývoj súčasného sveta. Stará múdrosť nám pripomína, že vlk zostane vlkom, nech sa zahalí do seba krajšej beranej kože. Heslo socializmu s ľudskou tvárou bolo v skutočnosti maskou, ktorá mala zakryť pravú tvár kontrarevolúcie u nás. Československý experiment sa mal stať novým argumentom pravicových oportunistov pre revíziu a deformáciu marxisticko-leninských princípov budovania socialistickej spoločnosti.
Vďaka marxisticko-leninským silám v našej strane a spoločnosti i bratskej internacionálnej pomoci boli zmarené všetky ich plány a nádeje. Predstavme si, súdružky a súdruhovia, takýto obraz. Začína horeť dom, ale hospodár je natoľko omamený alkoholom alebo hašišom, že požiar nehasí ani nevolá iných na pomoc. O pomoc nakoniec požiadajú synovia. Pomoc príde a po uhasení požiaru hospodár a jeho pochybní priatelia kričia do sveta, že pri hasení sa postrikala perina. Naši hospodári renegáti v komunistickom hnutí, Goldsticker, Šík, Pelikan, Fischer, Garody a ďalší rôzni pravicoví sociálni demokrati, trockisti, starí buržoázni štváči, fašisti, sionisti i reakčný klérus, všetci v dojemnej zhode ronia krokodile slzy nad osudom socializmu v Československu. I na nich platí porekadlo. Psi brešu a karavana ide ďalej. Je priamo komické, ako húževnatie pracujú podľa príslovia, čo sa babe chcelo, to sa babe snilo. Ale zastaviť víťazný postup socializmu sa už nikomu na svete nepodarí.